Ahojte. Dnes som sa rozhodla, že vám predstavím moju základnú sadu, ktorá naštartovala moju pravidelnú starostlivosť o moju pleť. Tak ako každá jedna z vás, aj vy určite pozeráte do zrkadla a rozmýšľate, čo by ste jej ešte mohli dopriať, alebo teda, či sa ešte dá s tým niečo urobiť. Áno, dá sa. A ja vám veľmi rada predstavím sadu. Je to tajmajzová sada, ktorá naozaj obsahuje veľa vitamínov, ale ja vám dneska poviem, ako sa ja starám o svoju pleť. Robím to pravidelne ráno a večer a ten výsledok sa dostavil. Ja teda som to videla asi po 2 týždňoch už a cudzí ľudia si to na mne všimli po mesiaci. Takže, milé dámy, naozaj to funguje. A ja vám s radosťou predstavujem čistenie pleti ráno a večer, ktoré používam. Ráno preto, že keď v noci spím, tak vlastne naša pleť v noci pracuje, vyplavuje masnoty, toxíny, nečistoty do našej porov. My ich ráno potrebujeme krásne vyčistiť, masnotu rozpustiť a naozaj pripraviť tú našu pleť na to, aby všetky vitamíny, ktoré obsahujú naše produkty, sa dostali k našim bunkám. Večer samozrejme preto, že potrebujeme dať preč make-up, alebo aj tie dámy, ktoré sa neličia, chodíme po vonku, čiže prach, nečistoty, všetky toxíny z aut, všetko, čo naberieme do našej pleti, potrebujeme večer vyčistiť. Takže čistenie ráno, večer, malý hrášok, vyčistím si pleť, otvorím pory a teším sa z toho, aká je tá pleť naozaj krásna, vyčistená. Ja samozrejme bez regeneračného hydratačného tonika sa už akože nepohnem, ale je to doplnok starostlivosti. Hydratačné, regeneračné tonikum obsahuje, je vlastne to výťažok veľa rastlín, nebudeme o tom teraz hovoriť, to vám poviem, keď sa stretneme, ale je to naozaj regeneračné, hydratačné tonikum, ktoré veľmi krásne dohydratuje pleť, veľmi krásne vypína vrásky na krku, na dekolte. Ja naozaj bez neho už nechodím nikam. Môžete si ho dať do rozprašovača, dá sa aj použiť tak. Pri večernej starostlivosti nezabudnem na nočnú starostlivosť, ktorá obsahuje takéto zapuzdrené vitamíny v guľočkách, ktoré naozaj veľmi krásne podporujú a vyživujú naše bunky, aby tvorili náš vlastný elastín kolagén. Večer si vlastne nanesiem antioxidačný hydratačný krém, ktorý sa používa aj ráno, aj večer. A samozrejme, môžeme ísť spať. Je tu ešte očný krém, ale očnú starostlivosť vám urobím zvlášť. Je to naozaj veľmi kvalitný hydratačný očný krém, ktorý nám veľmi krásne rieši naše vrásky okolo očí. Ale na oči sa zameriame zvlášť. Denná starostlivosť, toto bola večerná starostlivosť. A denná starostlivosť vlastne je presne to isté, až na to, že sa dá antioxidačný hydratačný krém a na to ochrana pred UVA a UVB žiarením, čiže emulzia s ochranným faktorom 30. Toto sú produkty 1, 2, 3, 4, 5, 6, ktoré mne naozaj naštartovali pravidelnú starostlivosť a už si dnes neviem predstaviť deň, kedy by som toto ráno a večer neurobila. Ak máš záujem vyskúšať a poradiť, alebo sa nevieš rozhodnúť, čo je pre tvoju pleť vhodné, pokojne mi do komentára napíš pleť a my si spolu dohodneme stretnutie. Majte sa krásne, ahojte!